Mami, prosím, vypočuj. Nie. Počúvať budeš ty mňa. Tvoj otec si ťa nezaslúži a hotovo. Si zabudla, čo nám spôsobil? Nie, ale... Veď kvôli nemu sme sa museli schovávať pred úžerníkmi. Tomu neodpustím. Sice možno to by som ešte vedela, ale to, že nám klamal, nám dvom, to nikdy. Mami, ale podľa mňa on sa zmenil. Ten? Nikdy. Fakt si nedáš pomôcť len preto, že si taká hrdá? My niečo vymyslíme. Mami, však ty nemôžeš chodiť. Ako sa chceš postarať o všetko? Takto? Keď ešte nevieš, ako dlho budeš ležať? Vidíš to? Vidíš, čo robí? Manipuluje tebou. No áno. Áno, chce, aby si odo mňa odišla. Ale my musíme držať spolu. My dve. My všetko zvládneme srdiečkom. Bože, mami, ty si taká tvrdohlavá. Angelika, kam ideš?